bankovou iniciatívou sme rozposlali ako národná koalícia všetkým kompletne stranám maily s tým, že sme ponúkli dokonca rotujúce predsedníctvo, aby sme sa dali dokopy, že jednoducho v žiadnom prípade netrvám na osobe predsedníka, že budeme sa striedať. Dohovorili sme sa na tom, že jednoducho ponúkneme aj ostatné funkcie takýmto spôsobom. Viete, ktoré strany zareagovali? Ešte sedia sa za týmto spôsobom. Nevoliť, pretože SNS je ten najkľúčovejší hráč, o ktorý teraz rozhoduje, že čo bude po Slovensku. Vy, ktorí chcete reálnu zmenu a chcete ju mať garantovanú, to znamená, a chcete si byť istí, že po týchto voľbách už nebude približne táto partia vládnuť, tak vás pozriem, aby ste volili Slovenskú národnú stranu. Ani Boris Kollár a Smer-rodina vám nevedia povedať, že či s progresívnym Slovenskom pôjdu, alebo nepôjdu, to sú obyčajné slovíčkarenia, nevie to povedať ani. Nemocnicu, keď v podstate všetky tie prevádzky, ktoré v rámci systému nemocničného, tak boli sprivatizované. Ja neviem, keď máte tu dialýzu v Trenčine, asi máte predpokladám. No, toto vlastne. Súkromná firma, no vidíte. Kardiologické, rentgenologické tieto veci, CTčka, viete, že? Ale tá nemocnica, keď má ako fungovať, oni nemajú na odvezy, na inekcie,